bežne rozoberáme tému jazdy na okruhu, ale takmer vždy je to v spojitosti s autom, ktoré je prispôsobené takéto jazde a dlhodobej záťaži. Veľa otázok však dostávam, ako je to so sériovým autom, s ktorým, dáme tomu, jazdím dennodenne do práce a chcem ho raz za čas prevetrať na okruhu. Otázka veľmi ľahká, odpoveď však až tak veľmi nie, pretože je veľmi komplexná. Ja som si na pomoc zavolal dneska Andreja, ktorý by mi mal pomôcť odpovedať túto tému. A za mňou vidíte aj auto, naše pokusné, je to Lexus IS200, teda klasická koncepcia auta, to znamená, že motor vpredu, náhon na zadné kolesa, veľmi dobré vyváženie, teda auto z princípu veľmi vhodné na jazdu na okruhu. Samozrejme ten výkon a váha tam nie sú zrovna ideálne, ale na náš pokus, na naše testovanie to stačí. My v podstate sa dneska pozeráme na toto auto, na jeho technický stav, prejdeme si všetky tie body, ktoré by človek si mal skontrolovať aj na svojom aute. Prípadne nedostatky odstránime a v ďalšom dieli zavítame aj na okruh Pannoniaring, kde naozaj podrobíme toto sériové auto záťažovému testu v podobe niekoľkých ostrých kôl na okruhu a vlastne my si aj dokážeme, či tá teória funguje alebo nie. Takže Andrej, povedz nám ty z tvojej skúsenosti, ktoré sú také oblasti, na ktoré by sme si mali dávať pozor, respektíve aký je postup. Ráno stanem z postela, rozhodnem sa, že dneska chcem ísť na okruh, tak čo mám spraviť? Jasné, tak v prvom rade ja by som povedal, že musíme myslieť na to, že každé auto, či už je závodné, je na to stavené alebo nie, musíme skontrolovať ten základný technický stav. To znamená bežné servisné náplne, nejaké vôle na podvozku, proste taká malá technická kontrola, poviem to tak, že čo by sme mali pred každou dlhšou cestou vlastne skontrolovať všetky náplne, či máme dostatok oleja, či sme vymenili filtre, napríklad sviečky, či napríklad nemáme ložisko poškodené na kolese, alebo absolútne základné veci, tak aby auto bolo v tom korektnom technickom stave. Čiže jednoznačne skontrolovať olej, ak je napríklad do výmeny už len pár tisíc kilometrov, tak jednoznačne pred tou jazdou na okruhu vymeniť dopredu. Hej, ale nie, v podstate máš pravdu. A ešte druhú vec, samozrejme na druhej strane, ak ten olej je napríklad zánovný, to znamená, že máme 2-3 tisícky kilometrov na tom spravených, tak treba rátať s tým, že po nejakej hodinovej, dvojhodinovej alebo dokonca poldňovej nakladačke na okruhu ten olej stratí veľkú časť svojich mazacích schopností a musíme myslieť na to, že buď ho vymeniť hneď teda po tých závodoch alebo po tom okruhovom jazdení, alebo adekvátne skrátiť ten interval. Taktiež to sa týka aj podvozku, teda náprav. Určite tie ďalšie náplne, napríklad pri autách so zadným náhonom, tak je to olej v diferenciáli, čo veľa ľudí som dosť šokovaný, že vôbec aj nikdy o tom nepočúva, že v diferenciáli nejaký olej sa má meniť, to isté aj v prevodovke. Či je to automat, či je to manuál, vymeniť, preplachnúť ideálne. Druhou oblasťou, na ktorú by sme sa mali zamerať, sú jednoznačné brzdy. Z môjho pohľadu je to aj taká najdôležitejšia oblasť, ktoré sú také komponenty, ktoré tam musíme skontrolovať a prípadne na ktoré sa sústrediť neskôr. Jasné. Tak jednoznačne platničkami začať, kotúče, brzdová kvapalina a brzdové hadice. 4 najdôležitejšie veci, ktoré treba skontrolovať. Povedzme, že náš Lexus má totálne sériové brzdy, má úplne nové obloženie, úplne nové kotúče. Je to niečo, s čím môžem ísť na okruh? Áno, môžeš, ale treba počítať jednak s obmedzeným brzdným účinkom po nejakom, neviem, vyššom namáhaní. Napríklad, ak by si odjazdil niekoľko kôl, tak sa môže dostaviť fade, to znamená vednutie brzd, alebo potom aj nižšia výdrž, to znamená, že oveľa rýchlejšie ich tie plátničky napríklad zhobluješ na tom okruhu. Alebo ak máš nejakú slabú brzdovú kapalinu, tak dokážeš ju úplne napríklad uvaríš ju, aj to vlastne budeš cítiť na tom brzdnom účinku, potom gumový brzdový pedál, nebudeš mať takú odozvu na tom, pri tom brzdení. Tie hadice bežne sa dávajú na 99,99% sériových aut sa dávajú klasické gumené, alebo teda je to nejak gumotextilné. My však pri kontrole sme zistili, že by sme mali už vymeniť tieto hadice za iné, tak sme zvolili tú cestu výmeny za pancerové hadice, konkrétne značku Black Diamond. Uvidíme, ako toto bude fungovať teda v spojení sériové kotúče, platničky, brzdovú kapalinu, akú tam dáme teraz? Tým, že ideš jazdiť na okruh, tak dáme vlastne tzv. Racingovú, ako sa hovorí, ktorá má vyšší bod varu, takže očakávame od nej samozrejme väčšiu kapacitu pri tom jazdení na okruhu, keď bude aj teplo,
ďalej teplo sa generuje pri tom brzdení, takže mala by zvládnuť oveľa väčšiu záťaž. Okay. A od tých brzdových hadíc si sľubujeme to, že tým, že majú pancierovaný oplet, alebo teda hovorí sa im aj nerezové alebo steel hoses, tak by mali vlastne oveľa efektívnejšie prenášať ten brzdový tlak na piestiky a celkovo na ten strmeň. Čiže sa nenafúknú počasie. Nemali by sa nafúkovať, ako sa ľudovo hovorí, lebo tie gumotextilné, jednak bavíme sa o aute, ktoré má okolo 15 rokov, takže už tie hadičky majú nejaký vek a pri tej extrémnej záťaži na okruhu proste môžeme rátať s tým, že aj tam by si strácal vlastne pri zväčšovaní objemu tej hadičky nejakú časť toho brzdného účinku. Povedzme, že je taká situácia, auto je kompletne skontrolované a aj tak zistím po nejakom čase, že ten gumený pedál je buď tvrdý, gumený, alebo v podstate auto nebrzdí optimálne. Aké potom mám možnosti zlepšenia alebo upgradeu systému? Z môjho pohľadu sú najkľúčovejšie brzdové platničky, pretože v nich práve tým, že si zaobstaráš na auto nejakú výkonnejšiu zmes tých brzdových platničiek, tak vlastne budeš mať vyšší trecí koeficient napríklad a samozrejme vydržia alebo znesú oveľa vyššiu teplotnú záťaž. Ak by som chcel vymeniť teda na celom aute komplet platničky za športové, kotúče za športové, povedzme brzdové hadice, lepšiu brzdovú kapalinu, teda urobil by som najlepšiu investíciu do toho auta, čo vôbec môžem urobiť a v podstate takéto brzdy ocením aj v bežnej premávke. Ďaleko lepšie zastavím. Je to investícia radu koľko v stovkách eur? Záleží od typu auta, ale tak napríklad pri tomto Lexuse sa pohybujeme niekde na úrovni, dajme tomu 600 eur za celé auto. Za komplet. Ak vymením takéto brzdy, aká je tam výdrž v porovnaní so sériovými? Tam záleží len na tom, či jazdíš aktívne na okruhu. Napríklad, ak vyjdeš s tým autom pravidelne na okruh, tak aj s tými športovými platničkami môžeš rátať čo je 2-3 závody, alebo 4 závody, dajme tomu podľa toho, ako intenzívne brzdíš a potom ich musíš zase vymeniť. Ale v bežnej premávke sa tá výdrž dá jednoznačne porovnať. Ten ďalší krok, ak teda povedzme, že už máme všetko skontrolované, vymenené, ideme sa teda voziť na okruh, treba si tam sledovať tú teplotu. To, čo ja väčšinou som odsledoval, je, že aj samotné automobily, keď majú nejaké predvádzačky na okruhu, tak je to jedno kolo, ktoré je zahrievacie, druhé je ostré a tretie ideálne už len dochladzovacie a opäť do boxov nejaká pauza. To samozrejme budeme praktizovať aj pri tomto aute, keďže je to totálna sériovka, totálny sériový podvozok. To hlavné je užiť si tú zábavu za volantom, nie je to o tom, že lámať rekordy na okruhu, pretože s takýmito bežnými autami to samozrejme aj nedá. Teraz nám ostáva už len to doskladať auto, vymeniť tie komponenty, ktoré treba a ísť si užiť zábavu na okruh. A otestovať, koľko vydržia sériové brzdy na IS-ku.